Je tu ďalší diel série Google tabulky s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať hlavne vzorcu pola. Tak, predstavme si, že máme nejaké čísla. 2. Dám tento stĺpec nejaké väčšie, aby to bolo dobre vidieť. 2, 5, 10, 1. To by mohlo stačiť. No a chceme to vynásobiť, dajme tomu, číslom, ktorý je v bunke B1. Aj to môžeme dať veľké. Môžeme to urobiť klasicky, využitím absolútnej súradnice absolútneho vzorca. Môžeme si to priblížiť. Vynásobíme túto bunku krát to, čo je tu. Ale chceme to mať pomocou dolárov, aby sa to nemenilo. Keby sme nechali takto a ten vzorec nakopírovali, aj tu môžeme dať veľkosť 36 a ten vzorec teraz nakopírujeme. Tu nie je žiadne číslo, takže preto je tam 0. Vidíme, že sa ten vzorec mení B2, B3, B4. Takisto sa mení aj toto, ale my chceme, aby sa násobilo týmto číslom. Preto tu musíme dať tie doláre dookola. Týmto bude absolútna adresa. Teraz, keď to nakopírujeme, 5x3 je 15, 10x3 je 30, 1x3 je 3. Mení sa iba to prvé číslo, tá prvá adresa. Absolútna adresa zostáva. Mení sa to tak, že tá prvá bunka je o 2 doľava, aj tu je prvá bunka o 2 doľava, a trojka je o 2 doľava, a štvorka je o 2 doľava. B1 zostáva pevná. To je prvá možnosť, ako to dosiahnuť. Ukážeme si ďalšiu možnosť. Opäť dáme rovná sa a ideme tento raz vybrať celý tento rozsah a ideme to vynásobiť tým, čo je v tejto bunke. Dáme Enter. A keď to teraz nakopírujeme, tak to stále nefunguje, pretože ten rozsah sa mení, ako ho posúvame. Toto nechceme. Musíme z toho urobiť vzorec pre pole, array formula. To robíme tak, že stlačíme na Macu Command Shift Enter, na Windows Control Shift Enter. Musíme byť na tom vzorci. Command Shift Enter. Sa nám pridá array formula. Dáme Enter. A vidíme, bez toho, že musíme ten vzorec skopírovať, funguje to tak, ako sme chceli. Array formula znamená, že sa postupne to prvé číslo mení z dvojky na peťku, desiatku, jednotku, ale to druhé zostáva vždy B1. 2x3, 5x3, 10x3, 1x3. No a teraz si to ukážeme na dvoch poliach, na dvoch rozsahoch. Dajme tomu 2, 1 a 0. No a dajme tomu, že chceme tieto dve polia, tieto dva rozsahy vynásobiť a potom sčítať. Môžeme to urobiť klasickým spôsobom. Rovná sa táto bunka. Si to približím. Krát táto bunka.
Enter. Navrhované automatické doplňanie. Súhlasíme s tým. No a tu dáme súčet. Rovná sa súčet. Tabulátor 26, 10, 20, 26. Alebo môžeme rovnaký výsledok dosiahnuť pomocou vzorca pre pole. Takže dáme si opäť tento rozsah krát tento rozsah. Môžeme si to priblížiť. A teraz použijeme tú vzorec pre pole array formula, command shift enter, a ešte to chceme aj sčítať, tak tam dáme potom sum. Oddelím to, aby sa mi to lepšie robilo. Takže chcem tam ešte pridať súčet. Sum. Zátvorka. A ešte na konci zátvorka. Enter. A mám tu 26. Ako to bolo predtým. 6. 10, to je 16. Plus 10, 26. Rovnaký výsledok môžeme dosiahnuť aj tak, že použijeme nasledujúcu funkciu. Chceme mať súčet súčinov, po anglicky je súčet sum, súčin je produkt, suma súčinov prvkov v daných dvoch poliach. Prvé pole, bodkočiarka, druhé pole. Takže prvé pole bude toto. Dáme si pomocníka. Vidíme, že dá sa dať bodkočiarku. Na zadane máme vysvietené druhé pole. To bude odtadialto, potadialto. Enter. 26. Rovnaký výsledok. Môže sa to použiť aj z if, ale to by aj mohlo stačiť. Ukázali sme si využitie sum, nie, array formuly, čiže vzorca poli na násobenie dvoch rozsahov.